Peťka, pekne vás vítam. Ja myslím, že vás budem hádať iba ja, lebo chlapcom podľa mňa akože odišla reč. A ešte keď budete vedieť, čo robí. Ha! Čím menej, tým lepšie. K vám tí ľudia chodia do nejakej... Áno aj. Môžu, jasne. A niekedy aj vyjdete za nimi. Áno. Prečo? Je sám? Je sám. Je zo Slovenska? Je zo Slovenska. Je to muž? Je to muž. Tak je to... Nie, neviem. Ľudia ho spoznali, lebo tlieskali. A tak oni tlieskajú za peniaze, vieš, to je iné. Však dobre, ale je to múdry človek, aj preto si ho vážia. Minule sme si ťa vážili a mal si cez 90. Mohla by to byť oblasť gastronomie? Nie je to gastronomia, šoko. Šoko, daj vesmíra. Môžem... Ty. Ježiš, počkaj. Čo to je kozmonaut? Kozmonaut. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.